Mňa kedy zvádzal svet mi hovoriac, reč, ktorú z domu vieš, ho, jak je lichá, jak biedný nástroj ona presnem prác, čo žitím srdca sú a duchu pícha. Ta pohoď to tú handru, odev vetchú, do ktorej hriech je haliť pomysly. Máš krídla známe, no máš ich var gledku? Jak však, keď strapy tebou ovisli? Ja nevetil im s vodcom mladosti ni slova na to, snáď bo protirečiť som neznal ešte v sebe súcosti. No Hana tá, viem, začala sa priečiť mi k hnusobe až. A v tom dobrá matka ma privolala. Čul som, vážil som. Jak reč tá matky nebola by sladká, niešatou vhodnou veľkým pomyslom. A rozhodlo, zrak drahej matere sa vtedy sklenul ponad mojím žitím, blankytom jasným v plnej nádhere. Reč úst však tokom slávnym roztočitým rozplynula sa duše mojej krajom, jej vlahou skvitla túžba mládenská. A od tých čias mať chcem li život rajom, len rieknem na mňa, Hunko slovenská. Až ťažko chápať zvodci mladosti, čo chceli ste s tým reči potupením. Však zhádol som, aj pečať podlosti vám udieram v tvár, tak váš bľabot cením. Vy chceli ste, by stronček uschnul nahý, zhrísť stržeň jeho, podriť korene. No prerástol lesť plný sily váhy, košatý šumí z tých čia značenie. O mojej matky reč je krásota, je milota, je rozkoš, láska svatá. Je, vidím, cítim celok života. Môj pokrm dobrý, moja čaša zlatá a moja odev, ktorej neviem ceny. Buď požehnaný, kto sa pohodil v tom so mnou, trvá pritom nepremenný. Buď kliaty, kto sa zaprel, odrodil. La, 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 la. Nech všetky miesta navštívim. Dovoľte všetky na porad, čo schodil som ich počas, kým odrástla detstva môjho mlať. Sad, stráň, háj, poľan, teme brál, k hrám pažiť v poliach chodníky, lán, kde som volky poháňal, luh, kde som pásol koní. Tie všetky miesta vidieť chcem, sa zvítať s každým, ináče nech niektoré tak obídem, si zacnie ver i zaplače, van zavzdychá, stať veselý, vzhľad tvoňou zmraštie preniklý. Tak sme sa radi videli, natoľko sme si privykli. Veď nielen prezaháľal ja vek zlatý po nich nezdobiac, aj vážna páska spájala nás gazdovských to tuhých prác. Hmireli údy chlapčati, sťa mravce pod ho zmáčal v tom, jak zval cieľ zadných úvratí, či trebár speľal s obedom.
Hej, dosť tam pestrých pamiatok. Dosť pre mňa zájmov trvalých. Ma zamestnajú, viem čo krok, čo briežok, zdržia na oddych. Až ich tak schodím poznove, prebrdnem detstva môjho mlať, to svoje ráno ružové, vám mnoho budem rozprávať. I ťahne túha nutkavá ma čím skôr umknúť z prítomna. I zas ma spatí obava a neupúšťa odo mňa. Som ako vášky v kivote. Má každá miska zámer svoj, čo jednu vedie k istote, to druhú vrhá v nepokoj. Tá túžba trúfa v zlatý vek, že navrátiť sa možno nám. Obava vie však stanúc vpriek, že je to číri klam a mam, že ani tieň tak neletí nám z rúk, blesk z očú nehynie, jak slasť tá z prsí pamäti. A zbudne nám chuť paline. Však akokoľvek idem len na obhľad starých milých miest, či balzam rastie tam, či blen. O, i v tom hodne blaha jest, keď zadaždíme slzami a cez ne dúhu sklenula oblúkom krásnym nad nami tá naša radosť minulá. Čo dávam, dávam z úprimnosti duše. Raz myšlienky kvet a zas teplý cit, jak znútra práve k svetlu vzpláli sa mi bez okrás, lesku, farbidla. Ja nevedel sa nikdy zatajiť. Ja vždycky nenávidel šalbu, mami a strojenosti pravidlá, hluk prázdny šíroústých rečí, kadejaký lži zvodný obyčaj, kou falše, poklon, jalovosť, ňa už nepreráža ani krv, ni kosť, hlaď plžovú a iných mastí krámy. Neodporným, čo prírode sa priečí, len pravdy si ctím prostý obličaj.